Všetko je pripravené. Môžeme ísť. Odbočte doľava. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava.
Držte sa vľavo a potom odbočte doľava. Odbočte doľava. Prepočítavam. Nevadí, nájdem inú trasu. Držte sa vpravo a potom odbočte doprava. Hľadám novú trasu. Prosím, otočte sa do protismeru, keď to bude možné. Prepočítavam trasu. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava.
vľavo a potom odbočte doľava. Odbočte doľava. Držte sa vľavo a potom odbočte doľava. Odbočte doľava. Držte sa vpravo a potom odbočte doprava. Odbočte doprava.
Potom odbočte.